Dobrý deň, pán starosta. Kde sa nachádzame práve? Nachádzame sa v rodnom dome Boženy Slančíkovej Timravy na evanjelickej fare. Konkrétne v tejto miestnosti sa narodila. Máte predstavu, ako toto vyzeralo? Bola toto spálňa, ale my keď sme sem prišli, tak už tu prirodzene spálňa nebola. Takedy sa spálňa aj rodilo, takže Timrava tu prišla na svet. Bola to rodina evanjelického kňaza Pavla Slančíka. Slančíkovci ako rod pochádzali z Lovinobane. Ale on ako mladý farár prišiel sem na Políchno, tu pôsobil 48 rokov. Bol to najdlhšie pôsobiaci farár v tomto cirkevnom zbore. Určite ako rodina prežívali aj tie radosti, aj starosti, ako aj bežná sedliacka rodina. V tom čase evanjelickí kňazi, respektíve ich rodiny, neboli bohaté, aj keď cirkev ako taká mala majetok. Evanjelickí farári v tom čase mali hlavne veľa detí, takže dosť ťažko sa prebíjala aj táto rodina. Takže to bohatstvo bolo práve v deťoch? No, bohatstvo bolo určite v deťoch, ako aj slovenského národa. Povedzte mi, že koľko obyvateľov malo Políchno možno v dobe, kedy sa Timrava narodila? V tom čase malo Políchno možno 500 až 700 obyvateľov. Teraz je to ako? V súčasnosti nás je menej, máme len 140 obyvateľov. Aký je váš vzťah k nej? Keby nebolo Timravy, tak o týchto našich dvoch obciach, myslím teraz Políchno a Belovú, by asi nebol záujem, ani by o nich nevedeli ľudia. Timrava nás dostala na také svetové povedomie. A aké je vaše najobľúbenejšie dielo od nej? Mne sa páči Timravino dielo Katera. Katera bola aj sfilmovaná. Možno aj preto, lebo veľká časť tohto filmu sa natáčala v Nedelišti, skade pochádzal môj otec, a bolo do záberov aj v rodnom dome môjho otca. Vy ste povedali, že Katera, my na západe, že Katera, to vyslovujeme, ja keď som to čítala tak tvrdo. A to mi pripomenulo vlastne, že to meno Timrava, odkiaľ pochádza, odkiaľ si ho zobrala Božena Slančíková. Timrava mala viac pseudonymov, písala aj pod pseudonymom Polianská, ale potom ustalil pseudonym Timrava. Timrava bola studňa v chotári Políchna pod Timravským vrchom, kde údajne Timrava rada chodievala, údajne tam aj písala pod jabloňou a asi aj kvôli tomu si zvolila potom ten pseudonym Timrava. Je tam to jablon stále? Je. Je tam aj lavička, je tam aj jablon. Kde sa teraz nachádzame, v akej miestnosti? Nachádzame sa v detskej izbe Timravy a jej súrodencov. Timrava ich volala Pokojík. Pravdepodobne v tejto miestnosti začala písať spolu so svojimi sestrami. Ona možno v tejto miestnosti napísala svoju prvú poviedku Za koho ísť, ktorú publikovala. A možno tu aj tých slávnych Ťapakovcov napísala, je to možné? Je to možné. Ťapakovci síce vyšli v roku 1914, keď už Timrava nebola na Políchne, ale Ťapakovci sú z tohto prostredia, tak je možné, že aj Ťapakovcov tu písala. Čiže čo to znamená, že videla nejakých Ťapakovcov reálnych, čo existovali a o nich písala, alebo ako to bolo? Timrava videla reálnych Ťapakovcov. Bola to rodina Vestegovcov a z jedného okna videla do toho dvora. Z tejto miestnosti? Z tejto miestnosti. A z ktorého? Z toho? Alebo z toho? Z toho. Políchňanci nemali radi Timravu, lebo videli sa v tých jej dielách, takže dosť boli nahnevaní. Ale my sme už generácia druhá, tretia, ďalšia, ktorá už nemá taký blízky vzťah, alebo nemusí nás to až tak trápiť. A ja zvyknem hovorievať, že v každom je trochu ťapáka. Ja s vami absolútne súhlasím, pretože ja som Ťapakovcov prečítala a vždy som mala takú predstavu o tom, že sú vykreslení ako nejakí hlúpi ľudia, že to zosmiešňovanie alebo respektíve možno trošku humor. A ja som to tak vôbec necítila. Ja v nich vidím veľmi veľa podobností s tým, čo sa teraz deje. Aj to, akí sme Slováci, ale aj v tom pozitívnom a v tom negatívnom zmysle. A myslím si, že každému odporúčam si to prečítať, možno v dospelosti s nadhľadom a veľa sa tam môžete naučiť. Ja to tak cítim. Neviem ako vy. No určite. A Políchňania boli známi aj tým, že boli fatalisti. Veľa vecí nechávali na osud, alebo na Pána Boha. Takže aj tí Ťapákovci možno boli preto takí, teda nie až takí aktívni, že veľa vecí nechávali na tú vyššiu moc. Ale tam tá hlavná postava je veľmi aktívna, práve to je taká úplne moderná baba, ktorá sa chce zmeniť. Takže aj možno to je to, že žijeme práve takú dobu, že niektorí sú
možno nastavení inak a niektorí inak a narážajú spolu na nejak názorovo. Čiže toto je celkom zaujímavé si to prečítať aj v súčasnej dobe. Poďme sa pozrieť do miestností, ktoré máte a čakajú na rekonštrukciu, s ktorými by sme mohli aj my pomôcť. Teraz sa práve nachádzame kde, povedzte mi? Nachádzame sa v pôvodnej kuchyni. To bola taká miestnosť, kde sa aj rodina stretávala. Bola dosť dôležitá. No Timrava je známa tým, že urobila aj zbierku receptov, čiže ona si vedela variť, takže tu sa možno varilo veľa aj jej rukami, nie? Písala si kuchárskú knihu, bol to taký zošitok, kde si písala recepty. Bola vynikajúca kuchárka, rada piekla. Robila aj ovocné likéry. Tu sa nachádzame v kuchyni, ale vôbec to tu nevyzerá ako kuchyňa. Povedzte mi, prečo to vyzerá takto, ako to vyzerá? Je to otázka peňazí, lebo vlastník budovy, evanjelická cirkev, nemá dostatok peňazí na také zásadné zrekonštruovanie. Táto budova je síce národná kultúrna pamiatka, ale aj ten záujem štátu alebo kompetentných není taký, aby sme to dôstojne zrekonštruovali a aby to vyzeralo tak, ako to má. Vy ste sa teda v minulosti asi pokúšali o nejaké fondy alebo možno ste kontaktovali Ministerstvo kultúry alebo iných kompetentných. Nepodarilo sa vám takmer nič, nepodarilo sa to dostať do nejakého stavu, ktorý by bol prístupnejší pre návštevníkov? Písali sme samozrejme aj na Ministerstvo kultúry. Prišli aj nejaké peniaze, len nebolo ich až tak veľa, aby sa urobila taká zásadná rekonštrukcia. Z tých peňazí, ktoré sme dostali a urobili sme aj zbierku, sme opravili strechu, lebo sem dlhé roky zatekalo. Urobili sme aj kompletnú elektroinštaláciu. Treba ešte pokračovať samozrejme a tých peňazí momentálne nie je. Strechu, ja ju vidím, pretože my nemáme strop tu nad nami, že? Takže strecha je opravená, to vidím, že nezatieka, ale aj ten strop by sa tu hodil urobiť. Hlavne v tejto miestnosti určite aj ten strop a podlahy, aj opravu tých drevených častí. A samozrejme aj omietok. My ideme urobiť zbierku pre vás, pretože ja som vás navštívila v lete a bola som zhrozná, že rodný dom tak významnej spisovateľky vyzerá takto, je v takomto stave. To nevyčítam vám. Samozrejme, že viem, že štát by sa mal lepšie starať o svoje pamiatky. A vy ste nám vlastne vyčlenili, že čo by ste teda chceli s peniazmi, ktoré sa nám podarí vyzbierať, spraviť. Čiže v tejto miestnosti, ako sme, tu by ste chceli robiť podlahu, možno aj nejaké omietky. A čo by ste dali sem? Chceli by ste nejakú expozíciu spraviť, alebo akú máte predstavu? V týchto rekonštruovaných miestnostiach aj v tejto by bola rozšírená tá expozícia, ktorú máme v súčasnosti, aby bola tá ponuka pre tých návštevníkov väčšia. Táto druhá miestnosť slúžila poslednému pánovi farárovi, ktorý tu býval, ako kúpeľňa. Ako sa pozerám na túto miestnosť, tak je absolútne v žalostnom stave a dúfam, že sa nám vďaka zbierke podarí ju zrekonštruovať natoľko, aby bola dostatočne reprezentatívna pre takú úžasnú autorku, spisovateľku, ako bola Timrava. Tieto drevené náhrobníky, evanjelikov z Políchna, ako sa volajú, sú repliky pôvodných náhrobníkov, ktoré boli v cintoríne. Takže takto nejako to vyzeralo? Takto nejako to vyzeralo v Políchňanskom cintoríne. Kde je Timrava pochovaná? Timrava je pochovaná v Lučenci. Čiže posledné roky strávila v Lučenci. A v Lučenci vlastne získala, keď tam žila prvýkrát v živote titul národného umelca. Povedzte mi niečo o tom viac, čo to pre ňu znamenalo. Titul národnej umelkyne dostala v roku 1947. Bola to už staršia dáma. Veľmi ho to nevzrušovalo. Akorát podľa vyjadrenia jej netere Ary Petrivalskej viem, že tomuto titulu dostala aj štátny dôchodok. Bolo to 5000 korún, ale veľmi sa im netešila. Údajne chcela hodiť do pece, lebo keď bola mladá, chcela cestovať a nemala peniaze a doslova povedala, že na čo sú už jej teraz starej žene peniaze. Tak to je také smutné. Čiže ona celý život tvorila, môže povedať, že zadarmo, len tak z vlastnej vôle a až na skonku života prvýkrát dostala peniaze od štátu? Tie diela, keď jej vychádzali, tak tie honoráry neboli až také veľké, čiže celý život zápasila aj s finančnými problémami. Ona ako žena, ktorá sa nevydala, tak samozrejme nemal sa kto ňu postarať.
dlhé roky žila v domácnosti svojho brata Bohuša Slančíka. Takže to bol naozaj dosť ťažký život. Pozreli sme si celý dom, pozreli sme si stav, tak zaželajme si, nech zbierka dobre dopadne, nech vyzbierame čo najviac finančných prostriedkov a ja by som bola veľmi rada, keby sme vydali celý dom a keby to tu žilo kultúrne a keby ľudia viac poznali Timravu, pretože my sme prečítali všetky jej diela, aby sme nacítili jej tvorbu. Vy to cítite úplne podobne a bola by som rada, aby aj všetci ostatní ľudia cítili to isté, čo my dvaja. Ja vám ďakujem za tento záujem. Tak si držíme palce. Ďakujem pekne. Ďakujem aj.